V Novej Ľubovni sa 30. januára objavili kamzíci. Samozrejme nie zvierací, ale v ľudskej koži s logom HK Poprad na prsiach. Tamojšia hokejová arena totiž prichýlila enklávu profesionálnych hokejistov z Potatier. Tým, ktorému v tabuľke najvyššej domácej súťaže patrí momentálne 4. priečka, absolvoval na prírodnom ľade krátky regeneračný tréning. Narábanie s pukom, prácu s hokejkou či zákroky brankárov pritom naživo sledovalo vyše 300 detí, z ktorých viaceré neskôr vykorčujú aj na ľad a spolu s Dávidom Vondrom, Samuelom Takáčom, Artursom Saliom či ďalšími prebrali pár písmen hokejovej abecedy. Záver už patril tradičnej autogramiáde, krátkym rozhovorom i selfiečkam so samotnými hokejistami. Zámerom netradičnej akcie, ktorá bola prvou svojho druhu tak v okrese, ako aj v kabine kamzíkov, bolo vzbudenie záujmu o hokej u menších detí a zvyšovanie povedomia o popradskom hokejovom klube.